Barbara Divánky, vítám s Barbara, já jsem tu dneska s Aďou. Hello guys, hello. A s Ninkou, tady za kamerou. Čaute. Dobré, no. No a dneska chceme urobiť challenge, to je špeciálne video za 3000 odberateľov. A Aďko, teda my sme vymysleli, že budeme jesť toto. Papričky, Aďovej zahradky. Teda na balkóne, čo má. O, uvidíme, či sa podarí prežiť, tak počkaj. Také najväčšie super. Daj mi. No tak ja chcem takú tenku. Jednu tenku, jednu hrubú. Viete, jesť dve? Naraz. Tak počkaj. Tak ty si zober. A nie, ty si zober. A že dáme tenku. Super, to vyzerá dobre. A to si zober. Toto si zober. Môže byť? Môže byť aj dos. Vybila som jednok. Ty môžete. No a však to je ako... No pohodne. To sú rovnako veľké a to je ešte aj tučnejšia. Nevadí, počkaj. Od cimorinky si oblom. Ty korenie, čo to je? Korenie? Čo to je hento? To je ešte kde to mám dať? Sa to už tu. Á, si sa mekla. Ide tam vidno, koľko je tam semeno. Ajajaj. No, dobre, držte palce. Dobre, takže 3, 2, poďme byť dve naraz. No. 1, 2, 3, chalani. Dobre, ešte raz odpočítaj. 3, 4, 3. Žuj to! Žujem to. Žuj to, požuj, keď to je také suché. No mám to odpnúť. To je. Je teplo. To je zložka, že... Koľko mám držať? Banán, červený banán. Ešte jednu. Nie! Rýchlo. Nevykyni to na zem. Ešte. Koľko vás. Rýchlo. Daj mi. To nie je vás dal krku ísť, pre. Ja som tam to vravela. Miklo! Ešte horšie! To vás je mi teraz zlá mama! Prosím! Dotočím video a pozriem sa, dobre? Miklo! Ať ho donesol z domu! Máte kedy váš rodičko? Ja zabijem! Skoro. Akože nie.
na tužiacku knižku. Cez video, bože, to bude hrozné. Nezahňu, sorry. Počkej, já si zajím. Mně to pro nespad kůžník. Počkej, čili, kde vám to otvorí? Pohyď. To nepomáhá. Co jste si mysleli, že dobre, keď okoliare si dáte dva čili papričky, že vám pomůže kůžník? Uj, to co je za stračku tam? Dobre, dobre, tak ty budeš tam na posteli. Tam. Ja nechcem ísť ten konár. Konár! Ahoj, mami. Štrunk. Mačo, odpočítaj aspoň od 100. Odpočíta Mačo, hej, za 5 sekúnd, hej. 5, 4, 3, 2, 1, teraz! Ale je to sladšie s tou dobožkou. Prosím!
No, Niko! Ale nie, pohoda. Pokus. Pitla, dá mi to. Kameca. Uber meca. Si održím ten jazyk. Olej. Daj mi to. Co ti mali vidieť? Lebo už sme boli dlho, tak ďakujem, že ste si video pozerali. Dúfam, že sa vám páčilo, hej. Dáte, prosím vás, dáte veľa lajkov, lebo toto už druhýkrát asi nebudem robiť. Ani Aňo, ani Aňo. Ďakujeme aj Ninke, že to prišla, že stihla. Vyskúšala. No áno, vidíme sa pri ďalšom videu. No a tak dobre sa majte s baránom, ostávajte, ahoj! Hello!